Aj keď 10. bod v programe zastupiteľstva priťahoval nepochybne najviac pozornosti, poslanci pred týždňom rokovali aj o iných dôležitých témach. A to vrátane poskytnutia mestských dotácií. Volení zástupcovia ľudu však len po krátkej diskusii schválili navrhnuté sumy. Samotné prerozdelenie mali totiž na starosti komisie, ktoré pritom narábali s o 10 000 eur vyššou sumou než v lani. Zo 130 000-ového balíka sa na základe pomeru 70:20:7 najviac ušlo športovcom. Komisii pre šport a mládež sa pritom konečne podarilo nájsť mechanizmus, ako rozseknúť 91 000 eur medzi individuálne a kolektívne športy. Navyše, po prvý raz sa tie zjednotila suma určená pre mládežnícky a seniorský futbal. Rovných 26 000 eur si zas rozdelilo 10 žiadateľov v oblasti kultúry. Zhruba polovica pritom poputuje na konto folklórneho súboru Ľubovňan, občianskému združeniu pri základnej umeleckej škole Jána Melkoviča a našej Ľubovni. V sociálnej oblasti pomôže zatiaľ 4 500 podpora trom subjektom. Ostávajúca čiastka 3 900 eur pripadá na limit primátora, ktorý ich môže použiť podľa vlastného uváženia.